štetec, húbka alebo prsty. Ktorá metóda je najlepšia na nanášanie make-upu? Poďme si prebrať výhody a nevýhody každej jednej možnosti a zistiť, čo je pre vás najlepšie. Takže výhody štetca. Neabsorbuje toľko produktu, poskytuje vysoké krytie a je to s tým celkom rýchle. Ako vidíte, produkt na pokožku aplikujem veľmi rýchlo, jednoducho. Štetec milujem na krémovú lícenku, kontúrovacie krémy a taktiež bronzer. A teraz negatíva, s ktorými sa pri štetci môžete stretnúť. V prvom rade si všimnite, ako make-up rýchlo vyzerá matne. Samozrejme, na rozdiel od húbky, v štetci nie je žiadna vlhkosť, preto make-up rýchlo zasychá. Taktiež nanáša veľmi veľa produktu, preto je dosť ľahké vytvoriť ťažký make-up, ak nie ste opatrní. Veľmi dôležité výber štetca, pretože tie lacnejšie môžu zanechávať šmuhy. Samozrejme dôležité aj na zvolenie tlaku pri nanášaní. Ďalej vaše prsty. Niektorí ľudia to milujú, iní nenávidia. Výhoda pomocou nanášania prstu je tá, že produkt sa prvej zahreje. Vaše prirodzené telesné teplo pomôže produktu splínuť s pleťou a tým pádom sa aj lepšie rozotiera. Preto veľa profesionálov používa prsty hlavne na korektor pod očami. Môžete zabezpečiť takmer rovnomerné rozloženie produktu, pretože prsty neabsorbujú takmer žiaden produkt. A teraz nevýhody. Trvá to večnosť a je s tým dosť veľa práce. A nakoniec húbka. Je veľmi dôležité mať mäkkú, vlhkú, ale nie mokrú. Pre mňa je najväčšia výhoda hubiek to, že dokáže vytvoriť veľmi prirodzený vzhľad. Robí make-up viac žiarivým a prirodzeným. Nevýhoda je, že absorbuje veľmi veľa produktu a je rýchlejšie ako prsty, ale určite nie ako štetec. Ktorá metóda za vás fungovala najlepšie? Za mňa fungovala každá metóda celkom dobre, avšak sú tu mierne detaily, ktoré určujú v konečný finish. A aká je moja najobľúbenejšia metóda nanášania make-upu? Ja si najradšej nanášam make-up húbkou. Avšak, keď chcem doceliť dokonalý finish, najskôr produkt nanesiem prstami a potom použijem húbku. Skús to aj ty.